Digitálne ohnisko reálne nehreje, ale aj tak tu sedím a zamyslene pozerám na západ slnka na horizonte obrazovky a je zvláštne, že sa mi to nezdá zvláštne. Moje digitálne telo odpočíva pri sáľajúcom ohni vo fantastickej krajine, sidequestuje od sidequestu a zbiera energiu na svoje hlavné poslanie. Zachrániť svet. Moje fyzické telo je zatiaľ krivo usedené na stoličke v chladnej a tmavej izbe zdieľaného bytu. Som kyborg. Nepotrebujem ani elektronické implantáty, oči si užívajú digitálny roleplay, kým chrbtica trpí. Plne ponorený do dvojediného stavu realít zlivajúcich sa v jednu, je to vlastne celkom pokojný moment. Tráva sa jemne hýbe v naprogramovanom vetre. Táž de grás chvíľa v rámci každodennej rýchlej jazdy bez časovým tobogánom pár sekundových prudkofarebných emócií a zážitkov. Z digitálnej kultúry a internetových priestorov sa stalo niečo ako zóna. Piknik pri ceste, ale namiesto pozostatkov po mimozemšťanoch sú to ostatky po dobrodružstvách našich tech overlords. Zóna, kde sa toto posedenie pri ohni stáva jednou z anomálií v priestore zdieľanej nenávisti a egomasturbácie, nachádzania sa a strácenia v nových staronových, novostaronových identitách. Flood the zone, až kým niekto World Wide Web neprestrihne z dôvodu národnej bezpečnosti. Ani neviem, koľko času vlastne uplynulo, ako som tu sedel. Má ten oheň watermark? Alebo som nemal dosť prostriedkov na účte na to, aby sa obnovila premium subscription môjho bionického oka.